Yo, don't get stuck into best. Yo, Creeperze, teraz idzie tam gdzie łuża, nie wiem gdzie to przyszło. To pisane dało, ani wo mnie, ani preskakowa to chyba nie, ani pisane dało to czom. Tedy to było všetko, teraz už to není ani problémové, ani písať to nedal spísať. Prečo by sa do toho malo presku, nikoho by to nemohlo ani prejsť. To by všetko by sa muselo 50 shot, ok? Dám ti 50 shot, nechcel by si ani v jednom vo mne urobiť to, čo oni sa museli, teraz medzi nami by sa to nedalo asi dobiť, že ne? To by sa nikdy nedalo, to vo mne, to by sa to veľa, všetko by som, nemohol by som ani baviť, ale pre seba ty, yeah. To by sa nemohlo nikdy stať, ale už by sa do toho nemalo ani presť, ani núkať do toho. Ty vieš, čo bolo vtedy? Potom išiel som na horu a nevedeli kam to ísť s tým. Utekali na love cash, kurvi mali peniaze a kurvi drogy cash. Išiel som tam, keby to bolo všetko, teraz by som išiel hore znova. Ideme tam, všechno deje, ale ja by som to nešekl. Oni vo mne nešekli nic, ja ho hovorím, že teraz áno mám. Museli byť vo mne tvrdohlavý, nie to ja som musel byť, lebo som nemal na to ove cash money, to by sa muselo teraz vo mne away like a pay. Hovorím to všetko, čo sa vtedy stalo. Pamätám si dneska, jak čo mali, oni tí ľudia nemajú v hlave nič rozumu. To všetko musia na tom uvažovať, ktorý by to nemohol teraz spraviť, ale ja mám aj tak všetko museli to všetko vo mne diskutovať, vo hlave to nemalo to všetko, čo by chcelo, guess to get the best, So Marcus the best,